Dňa 17. januára 2014 sa na Fakulte ekonomiky a manažmentu Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre uskutočnil deň otvorených dverí, ktorého sa zúčastnilo viac ako 400 uchádzačov o štúdium na fakulte. Uchádzačom o štúdium boli poskytnuté úvodné informácie o možnostiach štúdia na Fakulte ekonomiky a manažmentu, o dôvodoch, prečo študovať na fakulte, ako aj o zahraničných mobilitách. Uchádzači o štúdium sa zaujímali o uplatnenie v praxi, poskytli sme im prezentáciu študentky, absolventky Fakulty ekonomiky a manažmentu a rovnako mali možnosť sa otestovať v teste Európskej únie, ako aj v teste z matematiky, čo sú vybrané otázky, ktoré môžu reálne mať na prijímacích pohovoroch z matematiky. V prezentácii som sa snažila študentom, teda potenciálnym študentom, priblížiť možnosti štúdia na tejto fakulte. Ako sama ja som absolvovala obidva programy, aj bakalársky, aj inžiniersky program v anglickom jazyku, tak chcela som aj im objasniť, ako vlastne tento program funguje, aké sú jeho výhody. Samozrejme a takisto aj ostatné výhody, ktoré ponúka fakulta všetkým študentom, a to je možnosť vycestovať do zahraničia, či už pomocou programu Erasmus, alebo cez rôzne iné programy, takisto sa zúčastňovať na nejakých Erasmus intenzívnych programoch, ktoré sú dvojtýždňové, buď sa konajú na našej univerzite, alebo sa konajú niekde v zahraničí. Najdôležitejšie zo všetkého je, že majú veľkú šancu uplatniť sa v praxi. Už aj podľa toho portálu Profesia.sk, že pokiaľ sme hodnotení ako jedna z najlepších ekonomických fakult na Slovensku o absolventov, ktorých má prax najväčší záujem, tak myslím si, že toto už dáva veľkú šancu absolventom Fakulty ekonomiky, aby sa uplatnili v praxi, a myslím, to je nezanedbateľná výhoda oproti ostatným fakultám Slovenskej republiky. Prednáška, ktorú som tu mohol dnes vidieť, bola veľmi zaujímavá a myslím si, že obsiahla všetky dôležité informácie, ktoré som chcel vedieť o tejto fakulte. A videl som, že sa to nie je len o učení, ale o všetkom, čo sa dá počas štúdia na vysokej škole zažiť. A najviac ma zaujali tie študijné pobyty v zahraničí. To veľmi zaujala tá prednáška o tom štúdiu v angličtine, tie všetky zájazdy, výmenné pobyty a podobne. A ľúbilo sa mi to a určite to dievča, ktoré nám to hovorilo, malo veľa skúseností, pretože keď bola na tých miestach, čo hovorila to Lotyšsko, Malta, a bolo to veľmi poučné, aj tá prodekanka, čo hovorila, že máte MBA, sa tu dá robiť, a tak tam ma to veľmi zaujalo. Ja mám celkom dobré dojmy z toho, že tu máte aj také tie zahraničné odbory a tak. Ma to zaujalo.